Ešte včera boli v rezidentských zónach od snehu očistené najmä tie parkovacie miesta, z ktorých si sneh rezidenti odhádzali sami. Sociálne siete boli zaplavené fotografiami a komentármi, z ktorých jasne vyplývalo, že platené parkoviská ostali na periférii záujmu kompetentných, a to aj napriek tomu, že ľudia za ich používanie platia. Čakajú preto, že sa o ne bude správca aj patrične starať. Nespokojnosť so stavom parkovísk vyjadrilo už aj mesto. Podľa slov hovorkyne mesta Košice Lindy Schneiderovej je EEI zmluvne viazaná okrem iného aj na celoročnú údržbu parkovísk v 10 rezidentských lokalitách. Vznikla výnimočná situácia, ktorú mesto priebežne rieši, a to isté očakáva aj od prevádzkovateľa parkovania v rezidentských lokalitách. V stanovisku magistrátu, ktoré nám poskytla Linda Schneiderová, mesto okamžite vyzýva nájomcu na plnenie si zmluvných podmienok. Ďalšie podnety na mestskú políciu, kontrolný úrad a prokuratúru kvôli nedodržiavaniu mestského nariadenia o čistote verejných priestranstiev a nájomnej zmluvy EEI a mestom podali aktivisti. Podľa slov lídra aktivistov Henricha Burdiga je sťažností zatiaľ 18. Ako dôkaz k ním pripojili aj fotografie neočistených miest. A napriek všetkému firma EEI tvrdí, že robí všetko, čo je v jej silách. Chceli by sme obyvateľov Košíc uistiť, že parkovacie miesta, ktoré spravujeme, postupne čistíme od snehu zapojením všetkých dostupných mechanizmov. Náš zazmluvnený dodávateľ pravidelne už od napadnutia prvého snehu zabezpečuje čistenie parkovísk. Pre potreby EEI je vyčlenená samostatná skupina so 4 mechanizmami a celé tempo údržby záleží vo veľkej miere aj od súčinnosti vodičov, ktorí majú svoje vozidla zaparkované na parkoviskách. Chceli by sme zároveň ľudí poprosiť o trpezlivosť a spoluprácu, nakoľko parkovacie miesta sú vo veľkej miere obsadené, tým sa značne komplikuje prístup našich mechanizmov. Podľa informácií Lucie Chovanovej boli od piatku vyčistené viaceré parkoviská takmer vo všetkých rezidentských lokalitách, napríklad na Palárikovej ulici za budovou ČSOB, časti parkovisk na uliciach Krivá, Kukučínová, Stromová či Masaryková. V priebehu včerajšieho popoludnia bolo odhrnuté aj záchytné parkovisko na Strojárenskej ulici. Ľubomír Ferko a Viktória Hartmanová, Televízia Košice dnes.